Gasera, vítam vás u ďalšieho videa. V dnešnom videjku sa pozrieme na komentáre pod mojimi videami a spoločne si ich prečítame, poviem vám môj názor. Som zvedavý, čo sú tam za komentáre, no a môžeme začať prvým videom, ktoré som natočil. Prvé video bolo Tour de Rapkolend. Joj, poď Wi-Fi. Keď to tak čítam, tak sú tu pozitívne komentáre a potom jeden taký názorovo nepríjemný komentár. No tak si prečítame najprv tie pozitívne komentáre. Supíš a smajlík. Well done. Super, Gaser TV, like it. Fajn boli tie havajské tanečnice, čo krútili zadkom. No a to boli tie pozitívne komentáre. Veľmi ďakujem, že ste si dali tú námahu napísať tie komentáre dole. Potom ten ďalší komentár. Si ešte malý kit na IT. Toč o 10 rokov neskôr. Môj názor je na to, že v čom je to iné, keď natáča niekto, kto má povedzme napríklad ako je 12 rokov a niekto má 18 a pritom obidvaja používajú tie isté strihy alebo tú istú kameru, proste to je úplne jedno. Môj názor je taký, že neviem proste v čom je to iné, ja vás to nenútim pozerať, robím to pre zábavu proste. Chytilo ma to, poďme na ochutnávku. Petros, počkaj si, až ti bude aspoň 13, teď nemá cenu točiť. Tí videá budú ohovne. No, dosť by ma zaujímalo, koľko rokov má ten, ktorý ten komentár napísal. No a po druhé, ja asi tak o 3/4 roka tých 13 rokov budem mať, takže nemám na čo čakať. Radšej začať hneď. Podľa mňa sú tie videá celkom fajn. Tento komentár je presne takého istého typu, aký bol ten komentár v predošlom videu. No poďme na ďalší komentár. Tunak som robil ten prvý let's play na Agario. Tunak mi niekto napísal, že Gaser TV je to mega, natoč ešte nejaké ďalšie videá. Zasa ďakujem za ten komentár. Potom mi tu napísal Crazy Show, to som si ináč pozeral. Sú to tiež ako keby takí chlapci, ktorí natáčajú videá na YouTube, môžu mať tak 16 rokov, po 17. Nechcete rušiť, ale chcete pozvať na náš YouTube kanál. Neber to prosím ako nejakou blbou reklamu. Nechcete nutiť, aby seš na nás díval, ale chtěl bych tě poprosiť o tvůj názor na naši tvorbu. Předem děkuji za odpověď. Videa sa mi páčia sa mi tie bajny, čo robia. Majú môj názor, môžu si toto video pozrieť. Podľa mňa by som im povedal, pokračujte ďalej, možno to raz dotiahnete na vyššiu úroveň. Mám ešte jeden komentár, to mi ináč napísal môj kamarát. Aký máš PC? A sa pozrieme na Agario zo Street hrania. Video. Subscribe to my channel and I will too. Check out my videos, tu na adresa. I get for video like. Potom máme tu takéto komentáre. Ak ste si pozreli to video, tak tam som povedal na začiatku alebo na konci, že napíšte mi dole do komentára, aké hry by som mal hrať. No a tu sú hry typu. Čau, prosím, natoč hru GTA 5 Rust, Mad Max, alebo CSGO, najlepší CSGO. Potom je tu GTA 4, Amnézia, Zaklínač. No a ja na to nemám komp, ja mám slabý komp. Ale nezúfajte. Asi cez nejaké prázdniny by som si mohol požičať od môjho uja hernú konzolu a tie hry by sme si mohli v pohode zahrať. No a k tým slabším hrám, Zaklínača jednotku som skúšal spustiť, no spustil som ju. Normálne išla úplne nádherne, ale potom mi sekla a nechcel už ďalej ísť. No nevedel som čo s tým. No a potom Amnézia. Tá mi ide, mám ju aj stiahnutú. Už mám naplánovanú aj sériu, čiže Amnézia bude. A GTA 4, no neviem, asi bude skôr GTA San Andreas. A ešte tu máme posledné, Tour de Jasná, komentáre nie sú. Takže prosím vás, napíšte ďalšie komentáre, aby som mohol vydať ďalšie takéto video. A ešte by som sa vám chcel ospravedlniť, že 2 týždne nevyšlo žiadne video. No a fakt
ďakujem všetkým, ktorí ste napísali tie komentáre. Kľudne píšte naďalej. To asi odo mňa na dnes všetko. Ak sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite hodiť like, poprípadne nejaký pozitívny komentár. Odoberajte, ďakujem a zdieľajte toto video. Ďakujem. A Gaser TV sa s vami lúči.